aktuálne prebieha. No a Klášove dnes tu v Horníckej Hôrke a o týždeň snáď opačne. My všetci v Klášove, ale o to neskôr. Dievčatá sú spokojné vzadu nastavení na časom. Milan takisto usmiatý aj s Monikou. Takže to snadlo presne podľa ich predstav, možno ešte aj lepšie. 16.78 pravý výsledný, 16.36 ľavý rýchlejší Klášov chlapci. A ich výsledný